Ak chceš zo svojho roku 2025 urobiť ten najlepší a najúspešnejší rok doposiaľ, tak vítaj pri tomto videu. Predstav si, ako rok 2025 ukončuješ ako úspešný, naplnený rok, ktorý ťa extrémne posunul vopred. Takisto si predstav seba ako novú osobu, ktorou by si chcela byť takto o rok a ako sa tešíš z tejto svojej osobnej transformácie. Takáto transformácia sa však nedeje len tak náhodne a už vôbec to nekončí tým, že si urobíme nejaký zoznam novoročných predsavzatí. Na takúto transformáciu sú potrebné jednak jasné ciele, ale takisto aj efektívne zmeny v myslení, v návykoch a v mindsetoch, ktoré nás za týmito cieľmi vedia efektívne viesť. No a čím skôr si takéto návyky alebo korektúry v mindsete osvojíme, tým rýchlejšie a lepšie dokážeme z nového roka vyťažiť maximum a využiť svoj potenciál naplno. Ak si na tomto kanáli nový, moje meno je Jana a venujem sa hlavne sebarozvojovým témam. No a v tomto videu sa s tebou podelím o 7 efektívnych tipov a trikov, ako si vytvoriť ten správny mindset na úspešný a naplnený rok 2025. Môžeme sa rovno vrhnúť na to, no ešte predtým by som chcela poprosiť aj teba, aby si mi dal vedieť do komentára, aký je možno tvoj nový cieľ, nový návyk, nové predsavzatie do nového roku. Môže to byť aj úplná maličkosť, daj mi vedieť do komentára a ja sa budem tešiť, keď sa môžeme aj takto v komunite ľudí, ktorá chce na sebe pracovať, navzájom inšpirovať. Predtým, než prejdeme ku konkrétnym návykom a mindsetom, tak téma, ktorá stojí úplne nad všetkým, je stanovenie si cieľov a vízie, pretože bez cieľov a vízie sa len tak bezcielne túlame životom, ideme len tak na autopilota a len sa tak prizeráme. Možno sa prizeráme iným ľuďom, ako si oni plnia svoje sny, ale je potrebné sa naozaj zaktívniť a ujasniť si, čo sú naše ciele, čo od toho života a od toho roka očakávame, aké sú naše sny a kam sa chceme dostať. Na takéto uvedomenie potrebuje človek čas a ticho, pretože denne sme obklopovaní miliónmi impulzov, ten život sa len tak nejak deje a stále sme v nejakom zhone. Takže môj tip je zobrať si čas pre seba a v tichu na reflexiu, sadnúť si a vypracovať si naozaj nejakú víziu, zamyslieť sa, čo by sme chceli dosiahnuť, dať si to možno na papier alebo si to vytlačiť, aby sme to potom priebežne počas toho roka mali aj nejako pred očami a neodišlo to niekam do zabudnutia. Čo taktiež mnohí ľudia v dnešnej dobe robia, sú také tie vision boards, čiže nástenky vízií, takže aj to je určite možnosť. Čo tiež rada robím, je urobiť si ročné ciele, ktoré sa potom ale dajú ešte rozmeniť na drobné a rozlomiť na menšie ciele, napríklad na kvartálne alebo mesačné ciele. Takže napríklad, ak mám cieľ na rok 2025 kúpiť si investičný byt, tak sa potrebujem napríklad v prvom kvartáli poriadne informovať, urobiť si rešerš, čo mi treba na hypotéku a tak ďalej a tak ďalej. Asi najznámejšia metóda na stanovovanie cieľov je metóda SMART. A pre mňa osobne je najdôležitejšie, aby ten cieľ bol na jednej strane realistický, lebo inak ma to bude demotivovať, ale na druhej strane by mal byť aj dostatočne veľký. Pre mňa osobne je cieľ dobrým vtedy, keď viem, že môj život urobí naozaj podstatne lepším, že mi to potom prinesie radosť a tým pádom sa na jeho realizáciu môžem aj tešiť. Keď už tie ciele máme, tak také moje prvé odporúčanie alebo prvý mindset by bol: nečakaj na perfektné podmienky, ale jednoducho začni. Veľa ľudí odkladá svoje aktivity a sny do budúcnosti a čaká na nejaké perfektné, dokonalé podmienky, v ktorých by sa mohli tomu cieľu konečne začať venovať. Napríklad, začnem s YouTubeom vtedy, keď si budem môcť dovoliť super drahú kameru. Ale s YouTubeom môže začať aj s mobilom a bez super drahej kamery. A to je len príklad. Takýchto situácií je v živote strašne veľa, kedy si povieme: začnem vtedy alebo budem pripravený vtedy, keď XY. Ak by sme to obrátili, tak by sme v tom možno dokonca mohli nájsť aj lenivosť, pretože keď si stanovujeme takéto možno priam nesplniteľné podmienky, tak nám to dáva možnosť ostať pasívny a nemusieť urobiť v podstate nič nad rámec obyčajného. Čo je úplne ľudské a prirodzené, pretože náš mozog má najradšej stereotyp a pohodlnosť a neznáša, keď musí vybočiť z nejakých zabehnutých myslení. A v tomto musíme nájsť jednoducho tú disciplínu a tú odvahu
aktívne sa postaviť proti tomu a jednoducho začať, aj keď tie podmienky nie sú perfektné. Keď začneme aj vytvárať cestu pre ten náš cieľ, začneme dostávať feedback od okolia, začneme sa učiť z praxe, učíme sa úplne inak, ako by sme sa boli učili, keby sme s tým cieľom vôbec nezačali. A začneme možno spoznávať nových ľudí, tých správnych ľudí pre tento cieľ, jednoducho preto, že sme začali. Ďalší návyk, ktorý na toto naväzuje, je vykračovať pravidelne zo svojej komfortnej zóny. Dávať sa aj do nepríjemných situácií za účelom rásť, vystavovať sa tomu, čoho sa bojíme, lebo len tak sa toho strachu dokážeme zbaviť. Napríklad, ak niekomu robí problém v práci prezentovať nejaké prezentácie pred svojimi nadriadenými a má z toho strach a stres, tak tým, že sa hodí do tej studenej vody a začne pravidelne prezentovať, aj keď mu to možno nie je na začiatku úplne príjemné, tak sa ten strach začne postupom času vytrácať. S tým súvisí aj to, čo som spomínala už predtým, a teda, že by sme nemali vždy veriť svojim myšlienkam a svojmu mozgu, pretože väčšinou, keď sa snažíme o niečo nové, o nejakú zmenu, ktorá je aj spojená s nejakým rizikom, tak máme tendenciu mať myšlienky strachu, podceňovania sa alebo zveličujeme, čo by sa napríklad mohlo pokaziť. Treba sa zmieriť s tým, že toto je úplne normálne, náš mozog má rád pohodlnosť, istotu, všetko nové je pre ňoho v prvom momente hrozba, takže ak by sme sa pýtali mozgu, či máme vykročiť z komfortnej zóny, tak by nám každý deň povedal, že nie. Takže toto treba mať na mysli a snažiť sa pozrieť vždy na tú situáciu s odstupom a vedome konať proti takýmto myšlienkam. Ďalší veľmi dôležitý návyk je, a teraz si dovolím použiť výraz z knihy od Arnolda Schwarzeneggera, byť ako špongia. A teda snažiť sa nasávať z každej situácie, z každého rohu niečo, čo by ma mohlo posunúť ďalej, z čoho by som sa mohol niečo naučiť. Či už je to literatúra, či už sú to podcasty, či už je to naozaj aj aktívne vyhľadávanie ľudí, kruhov ľudí, ktoré by ma mohli nejako inšpirovať. Nájsť si vo svojom okruhu mentorov, pozerať sa, ako fungujú iní úspešní ľudia, možno sa snažiť ich aj kopírovať a skomfortniť sa aj s tým, že sme možno v nejakej skupine ľudí najhorší, lebo tak sa dokážeme extrémne učiť od tých ostatných. Moje osobné predsavzatie v rámci tohto je aspoň raz do mesiaca skúsiť niečo úplne nové, čomu by som doposiaľ povedala nie. A možno budem prekvapená tým, ako veľmi ma takéto niečo dokáže obohatiť. Ďalším veľmi dôležitým bodom na ceste za úspechom je z môjho pohľadu esencializmus. A teda byť veľmi selektívny so svojím časom, čomu ho venujem, venovať ho naozaj tomu, čo robí mňa šťastným, čo prispieva môjim cieľom, vedieť povedať nie, ak to tak nie je a nenechať sa oberať o čas a energiu. Koho táto téma zaujíma do hĺbky, určite odporúčam knihu Esencializmus. No a tento istý koncept sa dá v podstate uplatniť aj na ľudí a teda mali by sme byť selektívni aj ohľadom toho, koho púšťame do svojho života a sústrediť sa na ľudí, ktorí ten náš život naozaj aj nejakým spôsobom obohacujú a ťahajú nás skôr nahor ako nadol. Ďalšou veľmi dôležitou perspektívou je z môjho pohľadu neuroplasticita a teda, že ako ľudia nie sme nemenní, naše správanie nie je nemenné a taktiež nie sme produktom nejakej svojej minulosti alebo externých faktorov, ale sme produktom svojich rozhodnutí v prítomnosti. Takže ak je napríklad niekto nešťastný, alebo sa ľutuje, alebo sa podceňuje a tak ďalej, tak to závisí od jeho rozhodnutia v tomto danom momente. Za to nie je zodpovedný ani nikto iný a ani to, čo sa mu stalo v minulosti. Každý je v prvom rade zodpovedný za ten vlastný život a každý deň sami rozhodujeme, kým sme, kým sa chceme stať a či chceme byť šťastní. A ak chceme, tak vieme každý deň svoj život kompletne zmeniť a začať úplne na novo alebo úplne inak. Veľa vedcov a doktorov, ktorí sa zaoberajú neuroplasticitou, potvrdzuje, že človek a jeho správanie a jeho štruktúry v mozgu sa dokážu meniť asi v čomkoľvek, ak človek na tom aktívne chce pracovať. Napriek tomu veľa ľudí sa radšej nechá definovať minulosťou, nevie sa od tej minulosti odpútať, pretože tá minulosť im možno dáva aj nejakú identitu, inak by túto identitu stratili a museli by sa aktívne zaoberať otázkou, kým chcem byť, čo musím aktívne urobiť pre nejakú zmenu a to je samozrejme veľmi nekomfortné. Takže pre mňa je dôležité to uvedomenie, že to, že som doteraz bola nejaká, neznamená, že taká musím ostať a že sa neviem zmeniť a začať na novo alebo začať inak. Ďalším veľmi dôležitým uvedomením na ceste za nejakým
šťastím, je podľa mňa to, že šťastie nie je niečo, čo nám má padnúť do lona a na čo máme čakať, ale niečo, na čo môžeme aktívne pracovať každý deň tým, že pracujeme na sebe, na tom, ako sa pozeráme na svet, ako zaobchádzame so svojou energiou, so svojím časom, so svojimi rozhodnutiami. Veľakrát prenášame šťastie do budúcnosti a hovoríme, budem šťastný, budem spokojný vtedy, keď XY, ale v podstate už ten moment, kedy sa rozhodneme pre to šťastie, rozhodneme sa za ním vykročiť, rozhodneme sa pracovať na tom, aby sme naplnili ten svoj život a tak ďalej, tak už ten moment nám to šťastie prináša. Ešte by som podotkla, aby sme nerozumeli pod tým nejakú toxickú pozitivitu, že sa ráno zrazu zobudíme ako slniečko a rozhodneme sa byť šťastným a všetko je vybavené. Myslím si, že práve s tým šťastím prichádza aj pozvánka práce. Pracovať na sebe, pracovať na nejakom spracovaní minulosti a aktívne sa meniť. Posledným, ale veľmi dôležitým bodom je vedieť si nechať aj pomôcť a mať dôveru v ľudí. Nemusíme byť vždy na všetko sami a napríklad aj v pracovnom živote alebo v biznise nám vie veľakrát extrémne pomôcť a posunúť nás to ďalej, keď vieme niečo delegovať a potom sa sústrediť na to, čo vieme najlepšie robiť my. Veľakrát nevieme upustiť od tej myšlienky, že my vieme niečo najlepšie a v podstate sa nevieme spoľahnúť alebo nechceme spoľahnúť na niekoho iného. To je niečo, na čom by som chcela napríklad pracovať aj ja v novom roku a teda mať väčšiu dôveru v ľudí, aj možno za cenu nejakého sklamania, ísť do toho života s dôverou. Tak to by bolo pre toto video už všetko. Dúfam, že sa ti páčilo. Ak áno, budem rada, ak mi dáš like. Ak neodoberáš ešte môj kanál, určite tak správ. Mám na zozname ešte veľmi veľa sebarozvojových zaujímavých tém a mám pocit, že pomaly sa tu vytvára taká malá komunita ľudí, ktorí chcú na sebe pracovať a navzájom sa inšpirovať. Teraz ti už ďakujem za zhliadnutie a teším sa, keď sa uvidíme pri ďalšom videu.